Nachádzame sa v Iliašovciach na lokalite Sanssouci, po francúzsky bez starosti. Vieme podľa záznamov, že sa tu nachádzali aj klietky s exotickými vtákmi, bola tu baroková záhrada, bola tu knižnica. Grof Čáky tu vlastne za svojho života vytvoril formát barokového rekreačného areálu. Ten náš návrh, ktorý teraz realizujeme, sa volá Figová jama. Tá jama toho plytkého tvaru slúži nielen na akumuláciu vlhkosti, dažďa, tie kamene, ktoré sa rozohrejú, potom budú asi vrácať to teplo, zároveň by mala poskytovať tej rastline nejaký typ závetria. Realizujeme ako keby také obydlie pre tú rastlinu, ktorá prichádza z juhu. Snažíme sa teda prostredníctvom tých kameňov a toho tváru vytvoriť také prostredie, aby mala vhodné podmienky, aby sa tu udržala, aby vlastne to bola nejaká referencia k tej minulosti, k tej šlachty, ktorá vlastne sa snažila sem prinášať tie impulzy zvonku, ukazovať teda ľuďom aj iné horizonty a aj za hranicami toho, čo tu máme.